teraz máme odštartované dievčatka, kategória mikro, do 5 rokov, sila trati, hneď 15, ak sa nepočiť poriadne potom zápas, tak ich pozbudujte. Ja prepáčte, veľmi kategórii. Myslím, že za nimi už nikto nie je, pomaličky si to vychutnávajú. Takí športovci sú takí, aj atleti. Teraz maličkých pretekárov, ktorí sa rútia do cieľa. A ako hovoria rozhodcovia, sú to pečky. Ale myslím si, že neskôr to doplníme. Ty si? Iba. Už si v cieľi. Ale musíš dojť do cieľa. On sa bojí tých maskotov. Hlavný okruh pre mikrodievčatá, ktoré teraz prechádzajú priestorom, ktorom by v neskôršom dení, alebo ktorý budeme neskôr volať cieľ, teraz štartujú. Ten prvý mierny kopček sa zdá, že minimálne teda to čelo pelotonu dokázalo prekonať úplne bez problémov. Ja beriem do ruk štartovku, pretože som tam videl sa troja, bude alebo je na 100% dnes víťazka. Štartové číslo 100. Ale je to, vie, že je v cieli aj Lea Fogelová, takže... Ja budem tu. Prvé zákrute do kopčeka musia tlačiť. Možno si neprehodili, to sme spomínali. Ľahší prevod chalani do tých zákrut, aby ste ich prešli plynulo. Zákrudo prehodíš a potom mu začaš v zákrute, nie až teda nabíjať ze zemi. Pozor, obidí, predbehni všetky, poď, poď! Poď náš len zastup, zastup už, už zastupať máš! Výborne! Mestošvorka v dnešných pretekoch vyhráva, ja som to trošku nezachytil, ale je to Filipa Štrba. Na druhé pozíci finišuje Rozdávča. Tretí, dnes sa do cieľa prichádza z Vesto jednotkou práve teda Kupko Jadlovský. Poď. Výborne, poď, ešte to show. Perfektne. A po nej, Sáša, Mirko, šlap, prejadu už. Dobre, ale poď, teraz nesmieš bicykla schádzať.
Teraz záber, zákute. Záber, záber, záber. No, no. Dobre, teraz si oddychni. Rozbehni to a oddychni. Oče, idete. Idete, poďme. Poď zaber lašku. Kupko, ľahší prevod a poď. Poď, Teši. Poď, Teša, bež. Poď, Teša, teraz. Dobre, dobre, Teddy. Poď, zaber. Ideš. Poď, ešte predbehneš. Poď, ideš. Poď. Kupko, ideš, poď, ešte ho dobehni. Bež. Tri je pretekárov v tejto kategórii mini. 20 z nich nástupne víťaz. Takže poď pozri ťa mimo trať. Nemôže sa po nej voziť. Poď pomedzi pásky. Preteká. A nemá číslo. Aha, dobre, tak poď. Vyhlasovaniu výsledkov a potom teda aj v zmienovanej tombole po vyhlásení. Ak je to nebol taký úplne hák, ale tak trošku to pomôže možno. Možno zaútočí až v závere. V štyroch okno. Na detskej tu Petra Sagana a jeho taký nejaký možno kolegovia, ktorí jazdia teda takýto... Ste dva, pomôžte si, Ondro! Hráme na bok! Legend of the Phoenix, yeah. All ends with beginnings. Oh, it keeps the planet spinning. The force from the beginning. No.